To sme museli mať riade na piču tým, keď ja som prvý. Ako videl si, aké sme mali dedečka? Láte, prosím ťa, povedz mi, čo to bolo? Ja by som strašne rád ako tú poslednú situáciu udelal ako rozbor elektronickou tuškou. A máme tu súboj týždňa, to znamená rozbor elektronickou tuškou. Náš 21-tisícový Gearing sa blíži na 9-tisícovú Akizuki. Gearing z nepochopiteľných dôvodov v tejto chvíli púšťa torpeda smerom na Akizuki. Vôbec netušíme, prečo tak spravil. Prečo torpeda smerujú na Akizuki, prečo neboli prvé pouštie dela, ale torpeda tam smerujú. Medzi tým sme otočení čistý broadside Akizuki, Akizuki do nás samozrejme strieľa a snaží sa nás zasiahnuť do broadsideu. Naše torpeda stále smerujú na Akizuki, bohužiaľ, Akizuki sa tvári, ako by si ich nevšimala. Tie torpeda proste majú určitý smer, Akizuki smeruje smerom von, my sme posielali torpeda číslo 2, ktoré sa blíže na Akizuki, medzi tým stále ďalej strieľame na tú Akinu a snažíme sa ju nejakým spôsobom proste trafiť. Nepochopiteľných dôvodov naša loď stojí broadside a v tejto chvíli strieľame dokonca APčka. Chlapci a dievčatá, APčka, čo to je? Prečo strieľame APčka? Vôbec nikto tomu nerozumie, prečo sme prebili APčka na Akizuki. Ale Akizuki sa úspešne prvým torpedám vyhla. Akizuki si dáva smoke, medzi tými stále stojíme broadside. Akizuki uteká, torpeda na ňu smerujú, torpeda, nedriafajú Akizuki ani na druhý krát. Medzitým ďakujeme za subscribe, pretože Kulerino došiel, dal follow a dal rovno sa bať, taký máme najradšej. My stále stojíme broadside. Stále ten broadside, zasa triafa len zadné delo. Stále máme obrovskú výhodu oproti HPčkám od Akizuki. Akizuki nás normálne šupuje na broadside. My sa tvárime teraz, že ideme cúvať, teraz ten panický výstrel do smoku, kým to ešte teda vidíme. Naša loď má stále obrovskú výhodu v HPčkách oproti Akizuki, ale cúvame a držíme tú líniu, hej. Držíme tú líniu pri tom cúvaní smerom dozadu. Akizuki sa nachádza tu hore, my ju síce nevidíme, ale naša loď úspešne cúva ďalej a ďalej a ďalej. Proste situácia absolútne neprehľadná. Tu sa snažíme už niečo vymyslieť. Nevymýšľame ale nič, pretože vyradený motor a my stále sa tvárime, že teda chceme cúvať. Medzi tým Akizuki dáme ďalšiu šancu, aby spotla náš výstrel z diel, ktorý proste bol. A Akizuki vie, že má týmto smerom strieľať a tým pádom nás trafí. Absolútne prehrávame nezmyselne tento fight, normálne je vidno, ako sme z situácie, ktorá mohla byť víťazná pre nás, vyťažili úplne minimum, dokonca sme išli do minusu. Akizuki prežila aj napriek obrovskému proste deficitu HPčiek, Akizuki prežila. Ja si myslím, že toto chce komentár samotného hráča, pretože takéto situácie by sa stávať nemali. Čo sa vlastne stalo? A ideme do fanzóny. Dav si žáda. Kámo, ja som sa tady potil jak čunie, ty vole, pretože ja tam, mne klouzala v ruce myš, ja tam mačkal hydro, radar, všechno, ty vole. Ja som biežel do kuchyne mačnout i mikrovlnku, vole, kámo, nepomohlo nic. Tak to vyzeralo, kámo. Dobre, co pravil. Pračku som nastavil na hodinu a půl a proste stejne proste pro... Ja to nezjebám. Ja nemám furt čo piť. Ale všimli jste si, já jsem to měl vymyšlený dobře, já ho načapal, když byl ke mně zadem, zadkem, no. Jo. A ty, no, jenom, a ty že jsi se do něho nevsákl. Pak jsem se do něj málo vsakoval a... No, bylo tam byla chyba, prečo tam a došli jsme na to, tak a výborně, a video máme spravené s komentárom, děkujeme, Láďo. Ježišmarja, džamlača. Vsákneš se do mě jako dešť, a já se vsáknu do tebe, takový štěstí nenajdeš. I kdyby se šel až do nebe.